môžem pohádkať? No nie, nie takto. Keby si keby mal pritlačený chrbatík na plotiku, tak môžeš to môžem pohádkať. Ježiš, takúto vôľaňu majú ústaček aj presne takú istú mrčičku. No tak... Ale mne to akože nevadí. No poď na meste. No už som vás videl. Poď. Ale to... Sadni. Zodiček, maličký krásny zodiček. Zodiček, zodičko, také pekné zubočky, také biele. Rozumí vás, ja si kartáčikom.